diamantovej, čo ste dostali. Tu je hore. Hej. Priložili ste k ďalším, nie? Viete, čo je? To je... Tak by som povedal, keď mám čakať na vyznamenanie 12 rokov po skončení kariéry, tak už sa na to môžem skoro vysrať. Pretože, jak som počul, tak už jeden z tých ľudí asi 2-3 týždne potom zomrel. Takže na psiu riť sú také vyznamenania. A popri tom dostávate štátne vyznamenanie a na druhý deň vás stretne jeden ciciak policajt a zbuzeruje vás jedna radosť. Za čo? A pokuty a neviem čo. Nemá to absolútne žiadny zmysel.